Takže pripojil som sa na youtuberský server Hostle SMP, kde hra kopa youtubera ako napríklad Lixeron, ten z Hostle má a Flaze. A toto som ja. A dneska sa pokúsim získať nejaké veci. Takže na sérii momentálne veľa ľudí nie je, ale dúfam, že sa to zmení. Mám už nejaké veci, už som hral v pondelok, dneska je streda. Ale som to nenatáčal, lebo som ešte nastavoval nejaké vecičky. Je tu voice chat, a to je tak jediný mod. A dneska sa pokúsime získať nejaké vecičky. Ľudia, mám takú bejsku. No, toto je bejska, tu som toto naťažil. Mám tu PC, crafting, hej. A teraz idem na povrch. Zatiaľ som žiadne veci nezískal. Ešte tam budem musieť nejak robiť výťah, alebo ja neviem kámo. Lebo je to mega otravné sa dostávať sem hore. No fú, ešte že mi to zachránilo. Kámo. Prosím. Super, ja teraz spadnem. A takto proste idem nejakú chvíľu reálne. Ach jaj, kámo, ja sa vám asi tak ozvem, keď sa z toho dostanem. No, úspešne som sa dostal hore. Ľudia, bola to fest bolesť, kámo, niekoľkokrát som ešte spadol, konkrétne dvakrát. Snažím sa nájsť nejaké diamantíky, ale zatiaľ je to bieda iba bieda. Ľudia, ja som umrel. To je problém. Ale že veľký. Ja neviem, kade som išiel. Ty vole, pomoc. Snad to nájdem. Tam akože bejsku mám, tam mám nejaké železo. S vecami nebude problému. Ale ja nechcem prísť o veci reálne. Ach jaj. Ja vlastne ani neviem, kde mám bejsku. To bude veľký problém. Kámo, fakt. Ach jaj, kámo. Prečo nemám žiadne diamanty? Ešte sa mi aj toto stane. Mám smolu riadnu dneska. Prosím, rýchlo. Tak rýchlo. Hop. Kámo, ja ešte prídem o jedlo. Vypnie sa mi hunger, kámo. Ja fakt neviem, čo mám robiť. Super. Kámo, kde som to mal bejsku? Mal som si to niekde blízko spav. No. Taký jo. Mať tu prasa. Kámo, ešte mňa aj prasa oklame. Rýchlo. No, tu už kašlem. Sa musím rýchlo niekam dostať. Styky, to beriem, to budem potrebovať teraz. Hop, rýchlo. Áno, tu som bol. Ja si som na dobrej ceste. Ach, asi... To asi je vždycky zlé. Väčšinou neviem. Ja som v riadnych stresoch teraz ľudia. Takto asi... Tak. Tade.
By som mal byť blízko. Idem z tohto bioma, aby som tam mal byť asi. Lebo ja neviem. Pomoc. To je niečo úplne iné. Kámo. Prosím, že som sa nestratil. Tu je tá hora. Kámo. Ne. Prečo som si to nenesol len spam point, kámo? Joj. Mám problém. Toto je ono? Prosím, kámo, prosím. Áno, to je ono. Aspoň tak vyzerá. No sa ešte mi veci nedospawnili. Yes, to je, kámo. Alebo aspoň dačo. Fúha. Tak. Na svoju hlavu. Môžem pridávať aj. Tu mám pelík s vodou. Tu mám agnoch, fú. Zachránil som si veci, kámo. Som dobrý. Ajajaj, kámo. To som bol v riadnych stresoch, ale... Takže ľudia, vítam vás. Toto je pokračovanie, teraz máme grind season. A ako vidíte, som bez vecí. Ale som bol zabitý, ale teraz je grind season, je vypnuté PvP. Aspoň by malo. A teraz idem do svojej basky. Takže hej. Chystá sa byť veľká taká bitva, vojna, jak to pomenovať, neviem. Ktorý sa chcel by som sa zúčastnil, ale na to potrebujem diamantové veci. Samý som nenatáčal, takže no. Zabudol som zapnúť natáčanie. Áno, moja chyba. Viem to. A získal som luk, kámo. Neviem, čo tu robí. OK, takže späť získal som luk, zlaté jabka, potion. A získal som 8 diamantov, čo je úspech. Ale budeme potrebovať o mnoho viacej. A ja pôjdem možno aj do Trail Chambers dneska. Postavím aj farmu. Na totémy. Snaď. Budem v tom dúfať proste, hej. No tak ja sa vám asi ozvem, keď sa dostanem do svojej basky. Čau. Díky. Takže ľudia, úspešne som to zvládol. No, ešte potrebujem dať sklo. To idem teraz získať. Takže tu poberiem niečo. Čo mi, aby som tu mohol niečo nechať aj. Vlnu. Nie. Jedlo si vezmem. Nie, naopak, tak toto nechám, toto. Toto. Nie, black arrow beriem. Zvyšok nechám a ideme hľadať piesaček. A ešte sa v čete opýtam, či niekto nemá 5 omen. Takže skončil som nakoniec v Trail Chambers, ktoré som vylotil aj. Ale som nenahrával, lebo sa nestalo nič zaujímavé. Na ďalšiu session nás čaká veľká bitva. A snáď ju vyhrajeme. Takže nezabudnite hodiť like a odber, aby ste ju nezmeškali. A ideme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.